Pred víkendom ešte krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Začalo očkovanie proti koronavírusu tých občanov, ktorí sa prihlásili prostredníctvom stránky e-úprava a majú viac ako 75 rokov. Najprv sú očkovaní občania Belehradu, pretože tam bolo ohnisko nákazy najväčšie a od zajtra táto akcia bude prebiehať aj v iných mestách, avizoval štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek. V priebehu januára a februára očakáva Srbsko ešte 500 000 jednotiek čínskej a ruskej vakcíny a 200 000 Pfizerových vakcín. Vláda Srbska rozhodla, že sa vytvorí koordinačné teleso pre digitalizáciu v zdravotníckom systéme, čo umožní, aby všetci občania vlastnili jednotný elektronický zdravotný preukaz. Ten bude obsahovať údaje zo všetkých zdravotníckych inštitúcií a tým pádom všetky informácie o zdravotnom stave a histórii pacienta budú dostupné ako občanom, tak aj ich lekárom. Systém prepojený týmto spôsobom bude transparentnejší, účinnejší a kvalitnejší. Úspory v rozpočte, ktoré vytvorením tohto systému vzniknú, budú použité na infraštruktúru v zdravotníctve a na platy zamestnancov. Príslušníci ministerstva vnútra v Irigu podajú trestné oznámenie na muža zo staropazovskej obce kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby, držania, nosenia a obchodovania so zbraňami a explozívnym materiálom. Pri kontrole vozidla podozrivého polícia našla loveckú pušku a 11 nábojov. Po mesačných prázdninách v pondelok 18. januára začína pre žiakov základných a stredných škôl druhý školský polrok. Minister školstva Branko Rúžič povedal, že vzdelávací systém je pripravený a že školy doteraz neboli miestom, kde by sa koronavírus prenášal, a to vďaka zodpovednosti, ktorú preukázali ako žiaci, tak aj pracovníci škôl. Na území staropazovskej obce v prvom polroku bolo len 2% žiakov pozitívnych na koronavírus a okolo 20% učiteľov. Čo sa týka Slovenskej základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, žiaci prvého stupňa budú chodiť do školy vždy do obeda a budú rozdelení po skupinách, pričom jedna skupina začína vyučovanie o 8 hodine ráno a druhá o 10 hodine a 10 minúte. Žiaci druhého stupňa si môžu dlhšie pospať, pre nich vyučovanie začína priamo v škole o 14. V niektorých školách zimné prázdniny využili na rekonštrukčné práce, napríklad v Starých Bánovciach, opravili strechu na starej školskej budove, vymenili okná v 5 triedach a niektoré triedy vymaľovali. V nedeľu 17. januára si pripomíname 35. výročie od úmrtia vojvodinského spisovateľa, prekladateľa a redaktora Juraja Tušiaka. Narodil sa v Báčskom Petrovci 26. januára v roku 1935, pracoval ako učiteľ, novinár, je známy aj ako spisovateľ pre deti a bol prvým spisovateľom v bývalej Juhoslávii, ktorý vo svojej tvorbe siahol po prvkoch fantastiky. Prekladal zo srbochorváčtiny, slovinčiny, rusínčiny, češtiny a slovenčiny. Zomrel práve na dnešný deň 17. januára v roku 1986 v Iriškom Venci v Srbsku. Ústav transfúzie krvi Vojvodina oznamuje všetkým humánnym ľuďom, ktorí sú ochotní prísť darovať krv, že najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi v našej obci bude v nedeľu 17. januára v Novej Pazove v priestoroch základnej školy a konať sa bude v čase od 8. do 13. hodiny. Počas víkendu chladno, oblačno a meteorológovia predpovedajú aj občasné sneženie. Viac snehových vločiek by malo byť v nedeľu. Teploty od minus 4, minus 3 do 1 stupňa, no v nedeľu chladnejšie, najvyššia denná teplota pod nulou, iba minus 2. Dávajte na seba pozor. Po obidva dni mierny vietor zo severozápadu. Pri pohľade do vojvodinského meninového kalendára dnes oslavuje Dobroslav, zajtra Vladimír a v nedeľu Anton a Nataša. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám príjemný, spokojný víkend.